Ahoj dievčatá a chlapci. Ahoj všetci, ktorí nasledujúce chvíle strávite spolu s nami. Dnes si vypočujeme posledný príbeh o dvojičkách Jákobovi a Ezauovi, ktoré sa narodili Izákovi a Ráchel. V Biblii si tento príbeh môžete nalistovať v prvej knihe Mojžišovej, v 32., 33. a 35. kapitole. Nazvali sme ho Nočný zápas. Jákob sa síce narodil sotva pár minút po svojom dvojčati, ale predsa len ako druhý. Práva na výsady prvorodeného syna si od Ezaua odkúpil za misu šošovice a otcovo požehnanie, určené prvorodenému, získal podvodom. Pred bratovým hnevom ušiel do krajiny svojich predkov. V dnešnom príbehu sa Jákob po 20 rokoch vracia z Mezopotámie domov. Za tie roky ho Boh požehnal nielen veľkou rodinou, 11 synmi a 1 dcérou, ale doprial mu aj bohaté pozemské statky. Tesne pred príchodom domov do Kanánu sa Jákob s celým svojím sprievodom utáboril južne od vrchu Galát. Jákob. Áno, Ráchel. Spíš? Nie. Ani ja nemôžem spať. Som zvedavá, ako na tvojho brata zapôsobí správa, že sa vraciaš domov. Bude prekvapený. No určite nie príjemne. Myslíš, že Ezau ešte stále spomína na teba v zlom? Obávam sa, že áno. Kvôli prvorodenstvu, o ktoré prišiel? Obral som ho oň podvodom. Ale veď ti ho dobrovoľne predal za misu šošovice. Bol veľmi hladný a ja som to využil. Navyše som oklamal nášho otca, aby som od neho získal požehnanie prvorodeného, na ktoré mal právo brat. Len si využil šance, ktoré sa ti núkali. To by urobil každý. Možno máš pravdu, ale to neznamená, že som konal čestne, takže... Ale čo už? Človek musí znášať dôsledky svojich činov. Už dávno si to oľutoval. A Boh ti, hádam, odpustil. Je láskavý a milosrdný. Verím, že Boh áno, no Ezau asi nie. Ani po toľkých rokoch. A keby aj, v žiadnom prípade sa nepoteší, keď ma uvidí. To nemôžeš vedieť. Bol som preč 20 rokov a celý ten čas doma nikto o mne nič nevedel. Ezau sa celkom logicky a prirodzene považuje za jediného dediča otcovského majetku. No, pravdepodobne. A keď sa dozvie, že sa vraciam do Kanánu, urobí všetko preto, aby sa so mnou nemusel deliť. Myslíš? Nevie, že som pravdepodobne bohatší ako on. A že od neho nič nepotrebujem. A ani nechcem. A určite sa mi bude chcieť pomstiť za to, že som mu ukradol požehnanie prvorodeného. Prečo nepošleš k nemu posla so správou, že ti nejde ani o majetok a ani o výhody? Že prichádzaš v pokoji a s priateľskými úmyslami. Neuverí mi. Bude sa obávať, že ho znova chcem podviesť. Jákob, veď si to už 1000-krát doľutoval. Ale to Ezau nevie. Nič o mne nevie. Iba to, že som ho oklamal, podviedol a okradol. Čo teda chceš spraviť? Je iba jedna možnosť. Spoliehať sa na to, že Boh všetko najlepšie vyrieši tak, ako sám uzná za vhodné. Budeme o to prosiť v modlitbách. Boh nebies, Pána stvoriteľ všetkých vecí, prichádzam k Tebe s pokornou prosbou. Ak môžeš, prosím, odpusť mi moje hriechy. Dobre vieš, že výčitky svedomia vodne v noci trápia moju boľavú dušu. No spomínam si aj na pomoc, ktorú si mi v minulosti preukázal. Preto ťa teraz úpenlivo prosím, Pane, ochráň ma.
Sprevádzaj moje kroky aj teraz, keď sa blížim k rodičovskému domu a k môjmu bratovi Ezaovi. Daj mi, prosím. Anjeli. 2 zástupy anjelov. Jeden pred našim táborom a druhý za ním. Prišli, aby ma ochraňovali. O Bože, ďakujem ti za tento viditeľný prejav tvojej lásky a starostlivosti o mňa a mojich najbližších. Jákob, naozaj si videl anielov? Tak ako teraz teba. Boli tam 2 skupiny a vlastne obkolesili celý náš tábor, ako by nás chránili. Pred tvojim bratom? Asi. Nepoznám jeho zámery. Ale napriek tomu si myslím, že by som mal urobiť všetko preto, aby som zaistil našu bezpečnosť. Starý otec Abraham hovorieval, že Boh nebude za nás robiť to, čo môžeme spraviť sami. Čo teda spravíš? To, čo si mi poradila. Pošlem Ezaovi poslov. Vybral si už ľudí, ktorí ťa budú sprevádzať, Lotan? Áno, pane. Mladých mužov, ako som ti povedal? Áno, pane. Vieš presne, kde nájdeš môjho brata? Áno, pane. Dobre. Povieš mu, môj pán Ezau, tvoj sluha Jákob hovorí takto. Slúžil som u Lábana 20 rokov a zostal som tam až doteraz. Nadobudol som voly, osly a ovce, stáda, sluhov a slúžky. A posielam posolstvo môjmu pánovi, či by som našiel milosť v jeho očiach. To je všetko, pane? Áno. Nezabudni, je dôležité, aby si Ezaua nazýval mojim pánom a mňa jeho sluhom. Snaž sa presne tlmočiť moje slová. Áno, pane. Vráť sa tak rýchlo, ako je to len možné. Samozrejme, pane. Jákob, prečo ti tak záleží na tom, aby posol Ezauovi presne zopakoval tvoje slová? Kedysi som ti rozprával, že predtým, než sme sa Ezau a ja narodili, anjel oznámil matke, že ten z dvojčiat, ktorý sa narodí ako druhý, bude vládnuť nad tým prvým. No a ja som prišiel na svet ako druhý. Veď áno. Ak ho teda budem oslovovať môj pán a pritom seba nazvem jeho sluhom, možno si uvedomí, že neprichádzam domov preto, aby som nad ním panoval, alebo získal môj podiel dedičstva. Dúfam. Medzi tým, čo Jákob pracoval a bohatol v Mezopotámii, Ezau zveľaďoval otcovské dedičstvo. Úspešný, bohatý a mocný muž si v rodnom Kanáne rád užíval rozkoše života so svojimi pohanskými ženami. Milujem ťa. Milujem ťa. Hovorí z teba víno, Ezau. Nevypil som ešte ani kvapku. Ty si taká krásna. To hovoríš len tak. Tvrdím ti to už 20 rokov. Veď áno, Neveríš mi? Neveríš? Ale verím. Ezau, máš dnes mimoriadne dobrú náladu. Povedala by som rozmarnú. No, ale páči sa ti to, nie? Ktorej žene by nepadlo dobre, keď jej muž lichotí. A ja ťa milujem. Ani sa ti nečudujem, veď som aj bohatý. Ale choď. Sme takí bohatí, že si môžeme kúpiť, čo sa nám len zachce. Všetko. Len aby si to nezakríkol. Dúfam, že nás nenavštívi nejaká pliaka. Napríklad môj brat Jákob. A 20 rokov nič o ňom nevieme. Určite už nežije. A tak možné to je, hoci nevylučujem, že jedného dňa sa tu objaví a bude sa domáhať otcovského majetku. Ale to by nebolo spravodlivé. Ty sa celých 20 rokov o všetko staráš a on by jednoducho prišiel a obral by ťa o majetok? Dúfam, že by si mu v tom zabránil, hoci aj násilím. Predsa nemôže po rokoch jednoducho prísť a vziať nám, čo je naše. Tak to teda nemôže. To nedopustím. A teraz mi nalej.
Mám chuť si vypiť. Na zdravie. A potom pôjdeme spinkať. Ezau, zobud sa, miláčik. Preber sa. Je to dôležité, máme návštevu. Koho? Vraj sú poslovia. Prosia, aby ich pán Ezau láskavo prijal. A kto ich poslal? Môžeš 3-krát hádať. Nie. Áno, Jakob? Môj brat Jakob? áno. A kde je? Na ceste sem. Utáboril sa so svojím sprievodom pri potoku Jabok. Tak blízko. Ezau nedovol, aby nás obral o majetok. Kvôli čomu inému by sa po toľkých rokoch vrátil? A čo povedali poslovia? Nič. Posolstvo vraj odovzdajú iba tebe. Odkážim, že len čo sa pripravím, príjmem ich. Áno, drahý. Môžete vojsť. Ďakujeme, pane. Počúvam? Sme poslovia tvojho brata a služobníka Jákoba. To už viem. Mám vám odovzdať jeho odkaz. Hovor. Iste, pane. Náš pán Jákob nám povedal. Povedzte môjmu pánovi Ezaovi, tvoj sluha Jákob hovorí takto. Slúžil som u Lábana 20 rokov a zostal som tam až doteraz. Nadobudol som si voly, osly a ovce, stáda sluhov a slúžky a posielam posolstvo môjmu pánovi, či by som našiel milosť v jeho očiach. To neznie ako odkaz od môjho brata. Sú to presne jeho slová, pane. Pán Jákob nám kládol na srdce, aby sme ti ich presne zopakovali. Mňa nazýva svojim pánom a seba mojím sluhom? Áno, pane. Má osly a ovce. Má obrovské stáda dobytka a oviec, oslov a tiaľ, pane. Takže je bohatý? Áno, pane. Nie, neverím tomu. Je tak, ako hovorím, pane. Nič z toho nie je pravda. Je to iba ďalšie jeho klamstvo. Myslí si, že ma obalamúti ako kedysi. Ide mu o jeho podiel dedičstva po otcovi. Odkážte mu, že sa stretneme. A sprevádzať ma bude 400 dobre vyzbrojených vojakov. To je všetko. Môžeš odísť. Áno, pane. Ďakujem, že ste ma prijali. Myslí si, že som stále taký dôverčivý hlupák ako kedysi. Veľmi sa mýli. Ty si môj múdručký mužiček a nedovolíš, aby nám ublížil. Však nie. Dosť múdry na to, aby som mu po druhý raz nesadol na lep. Klamárovi. Toto mi odkázal? Áno. Príde za vami a sprevádzať ho bude 400 dobre vyzbrojených vojakov. Podľa toho sa nechystá privítať ma s otvorenou náručou. Asi nie, pane. Chápem. No, mal by som sa prichystať na najhoršie. Asi áno, pane. Ďakujem ti, Lótan. K vašim službám, pane. Jakob, čo urobíme? Neviem. Naozaj neviem, Ráchel. Chceš nečinne čakať, kým nás sem príde pozabíjať? Nemáme nejakú šancu nad ním zvíťaziť? Nie sme vyzbrojení. Sme celkom bezbranní. Vydaní na pospas. Musíme niečo vymyslieť, Jakob. Čo bude s našimi ľuďmi? Musím urobiť všetko, čo je v mojich silách, aby som nás ochránil pred bratovou pomstou. Ale ako odčiním zlo, ktoré som mu spôsobil? Ako si Ezaua udobrím? Čo keby si mu poslal veľkorysé dary? Myslíš, že ho tým obmekčím?
No, neviem, ale za pokus to stojí. Darom málo kto odolá. V každom prípade by videl, že máš čoho rozdávať. A nepotrebujem, aby mi niečo dával. Že od neho nič nechcem. Áno, spravím to. Pošlem mu veľké stáda oviec a dobytka. Spolu s ďalším priateľským posolstvom. Ty si moja hlavička. Vieš, čo sa hovorí? Za každým úspešným mužom stojí múdra žena. Jákob prikázal sluhom, aby zo všetkých druhov zvierat vybrali tie najlepšie kusy a odviedli ich Ezavovi. Na čele sprievodu za 20 mocnými capmi cupitalo 200 kôz a za nimi sluhovia s 20 statnými oslami a 10 oslíkmi. Po nich kráčali ďalší pastieri so stádom oviec a hovedzieho dobytka. Na konci dlhého sprievodu si majestátne vykračovalo 30 tiav s mláďatami. A Jákob sa v pokornej modlitbe obrátil ku Všemohúcemu. Milostivý a spravodlivý Bože, Pán všetkého tvorstva, povedal si mi, vráť sa do krajiny svojich otcov, do svojho rodiska a ja budem s tebou. Bože, poslúchol som tvoj hlas. A teraz stojím tvárou tvár nebezpečenstvu, ktoré hrozí mojim ženám, deťom a všetkému, čo si mi dal. Pane, nezaslúžim si nič z tvojej milosti, ktorú si mi prejavil, ale veľmi ťa prosím, nedopusť, aby môj brat Ezau v snahe pomstiť sa mi zahubil moje deti a moju rodinu. Ochraňuj nás, keď sa zajtra vydáme na cestu k nemu. Veď nás, žehnaj nás, a prejav tvoju moc a slávu, ktorá trvá na veky. Amen. V mene Božom, poďme! Všetci vpred! Medzitým Ezau v Kanáne vypracoval strategický plán na zničenie svojho brata. Veliteľ, vojsko je pripravené. Áno, pane. V mene Božom, poďme! Všetci vpred! Keď nadišiel večer, Jákob a jeho muži sa pri rieke Jabók stretli so svojou vysunutou hliadkou. Lotan? Áno, pane. Podarilo sa vám nájsť brod cez rieku? Áno, pane. Preskúmali sme ju kusisko po prúde aj proti prúdu a zistili sme, že práve na tomto mieste je voda najpličia. Výborne. Prevedieš skupinu cez brod na druhú stranu. Áno, pane. Na druhom brehu rozložte tábor. A vy, pane? Prídem za vami zavčas ráno. Zostávaš cez noc na tomto brehu? Áno. Môžem tu zostať s tebou, Jákob. Nie. Nie, Ráchel, chod s ostatnými. Rozhodol som sa stráviť noc v modlitbách. Zostanem sám s Bohom. Miesto, ktoré si Jákob vybral na rozhovor s Bohom, bola pustá hornatá krajina. Potulovala sa tu divá zver a často tu vyčíňali zlodeji a vrahovia. Jákob zostal celkom sám a bez zbrane. Plný úzkosti padol na kolená. O Boh nebes, Boh Abrahamov a Izákov, odpusť mi. O Bože, odpusť mi. Vypočuj moje volanie o pomoc. Všetci moji blízky sú na druhej strane rieky vystavení nebezpečenstvu a možno aj smrti. Ty vieš, že sú nevinní. Ich životy sú ohrozené v dôsledku môjho hriechu. Prosím, ochráň moju rodinu i mojich služobníkov s ich rodinami, pretože ja som príčinou všetkého. Priblíž sa k môjmu bratovi Ezauovi a pomôž, aby mi aj on odpustil.
Na protiľahlej strane rieky, západne od miesta, kde Jákob strávil noc v modlitbách, táborí Ezau a jeho 400 pozuby vyzbrojených vojakov. Zrazu sa s hrôzou prebudí. Stráže! Stráže! Áno, pane. Veliteľ, to si ty? Práve kontrolujem stráže, pane. Ako dobre, že si tu. Sadni si. Musím ti niečo povedať. Áno, pane. Počúvam. Mal som veľmi živý sen. Áno, pane. Najprv som videl svojho brata Jákoba v Mezopotámii. 20 rokov tam pracoval ako sluha. Drel do úmoru od rána do večera. Vo vašom sne? A potom sa vrátil domov. Veď áno. Preto sme tu, v plnej zbroji. Veľmi ho zasiahlo, že naša matka už nežije. Čo skoro sa s ňou stretne. O to sa postarám. Nie! Jákob a jeho sprievod z každej strany chránia zástupy Božích anielov. Videl som ich. Bol to veľmi živý sen, veliteľ. Ešte stále sa trasiem na celom tele. Neverím na sny, pane. Ja áno. Verím tomu, že Boh môjho otca Izáka je s Jákobom a ja... Veliteľ, vydaj všetkým mužom príkaz. Nesmú môjmu bratovi ublížiť. Asi by si im to mal oznámiť ty sám, pane. Odmietaš splniť môj rozkaz? To nie, pane. Ale pridlho sme im vštepovali smrteľnú nenávisť k nemu. Bude ťažké presvedčiť ich, aby ho ušetrili, kým im sám nerozpovieš svoj sen. Dobre. Hned ráno nech všetci nastúpia. Jákob, neozbrojený a celkom sám, sa ešte stále modlil. Bože, pokorne ťa prosím, odpusť mi moje hriechy. Netrestaj za ne nevinných. Nedovol, aby kvôli nim trpeli. Ochráň ich a požehnaj. Padla polnoc. Jákob náhle pocítil, ako ho v hustej tme uchopila mocná ruka. Spočiatku si myslel, že mu kto si siaha na život a chcel sa vyslobodiť z bolestného zovretia. V hustej tme sa bez jediného slova odohrával boj kto z koho. V boji o život si stále mučivejšie uvedomoval svoju vinu. Strach, že ho Boh pre ňu zavrhne, v ňom z okamihu na okamih narastal. Úprimne všemohúceho prosil o zľutovanie. Zápas pokračoval takmer do svitania, keď v tom sa útočník dotkol jeho bedrového kĺbu. Jákob pocítil obrovskú bolesť. Zostal ochromený. Teraz už viem, kto si. Nebeský posol. Preto som ťa nemohol premôcť, hoci som bojoval zo všetkých síl. Prosím, neopúšťaj ma, kým nepocítim istotu, že moje hriechy sú odpustené. Viem, že som zhrešil. Sám som chcel dosiahnuť, čo v určený čas mohol uskutočniť iba Boh. Oklamal som brata aj otca, lebo som sa nespoľahol na Boží prísľub. No verím v Boha, ktorý plní svoje sľuby. Prosím, anjel, požehnaj ma. A anjel povedal Jákobovi: Pusť ma, lebo už vychádza ranná zora. Nepustím ťa, kým ma nepožehnáš. Boh ti dáva dôkaz, že ti odpustil. Aký? Namiesto starého mena, ktoré ti pripomína hriech, dostaneš nové pripomínajúce víťazstvo. Už sa nebudeš volať Jákob, ale Izrael, lebo si bojoval s Bohom aj s ľuďmi a zvíťazil si. Tak Jákob napokon získal požehnanie, po ktorom tak dlho túžil. Boh mu dal vedieť, že hriech, ktorého sa dopustil, keď podvodom získal právo prvorodeného, mu odpustil. Jákobovo srdce sa naplnilo pokojom. Už sa neobával stretnutia so svojím bratom.
V údolí obklopenom vrchmi obe skupiny kráčali oproti sebe. Ezau na čele 400 ozbrojencov a Jákob so svojimi ženami a deťmi v sprievode pastierov a služobníctva, stádami kôz, oviec, tiav a dobytka. Pomaly so zatajeným dychom sa bratia približovali jeden k druhému. Jákob po nočnom zápase za Nílom unavený a vyčerpaný krýval a bolestne sa podopieral palicou. Zrazu sa Ezau rozbehol k nemu. Jákob! Jákob! Ezau, brat môj. Vítaj doma. Sveté písmo hovorí: Ezau pobehol Jákobovi naproti, objal ho, padol mu okolo krku a poboskal ho. A obidvaja plakali.